Takže túto pesničku si dala zahrať Rádio Ľudská od kapely Gypsy Stars pre svoju milovanú mamu. Dneska je ten deň, i keď sa vydáva, i keď sa miluje oddáva. Otec tvoj, mamička, i požehnajte ma prosím. I otec tvoj, mamička, i požehnajte ma prosím. A hrej! Ten deň, i keď sa vydáva, i keď sa miluje oddáva. Otec môj, mamička, i požehnajte ma prosím. I otec môj, mamička, požehnajte ma prosím. Ten deň, i keď sa vydáva, i keď sa miluje oddáva. Otec môj, mamička, i požehnajte ma prosím. I otec môj, mamička, i požehnajte ma prosím. A dneska je ten deň, i keď sa vydáva, i keď sa miluje oddáva. I otec môj, mamička, požehnajte ma prosím. I otec môj, mamička, požehnajte ma prosím.